že nechceš žiadne spory, že to v nás, čo tam býva, nie je temná duša sivá, je to úcta, sloboda. Viem to dnes, viem to stále, že keď nechceš žiadny malér, treba ísť podľa mapy. Mňa to... Tie slzy sa nám tlačia do očí asi aj všetkým. Umocňuje ten pocit, že ten život bude lepší, hej? Dúfam. Na 3. ročníku behu Kalváriou vybehať a vybojovať pre Dianku a pre Robka. Poďme na to. 5 000 eur. Ďakujeme veľmi pekne, veľmi si to vážim. Ak chcete, tak sledujte aj na Facebooku Robkové pokroky, tam dávam väčšinou informácie o ňom, tam chodíme spolu aj na terapie. Tak... My to samozrejme budeme sledovať. Áno, my chceme všetkým poďakovať, že sa podarilo vyzbierať takúto úžasnú sumu a pre mňa tento beh Kalváriou nesie v sebe ešte aj veľkú symboliku, lebo keď chceme výjsť Kalváriou, tak musíme prejsť tou krížovou cestou so 14 kaplnkami a to je ako tá naša cesta za zdravím. Každá tá jedna kaplnka, zastavka je náš pokrok ťažko vybojovaný rehabilitáciami a veríme teda, že raz sa nám podarí prísť až sem na vrchol a ďakujeme, že symbolicky ten kríž nemusíme niesť sami, ale že nám pritom pomáha veľa ľudí, ktorých ani nepoznáme, ale prišli sem dnes, obuli si bežecké topánky a bežali za tieto skvelé deti Dianku a Robka. Tak ďakujeme veľmi. Musím povedať, že toto bola úplne úžasná akcia. Musím poďakovať Frankymu, ktorý toto všetko pripravil a zariadil. Jednoducho veľký rešpekt ide jemu, klobúk dole. A takisto z môjho pohľadu som rád, že sme sa tu mohli všetci stretnúť z každého kútu Slovenska a že sme si to užili a jednoducho super, nemám čo povedať. Takisto super, sa mi páčilo veľmi, jak to bolo v tom charitatívnom duchu, jak sa rozdali tie peniažky pre deti